Pekný dobrý deň, milí televízni diváci. Sezóna sa nám pomaly rozbieha, s ním aj tréningový proces futbalistov Spartaka Trnava. No a nie len o tomto si budeme hovoriť v tejto chvíli s našimi hostiami tu v štúdiu Spartak TV. Vítam čerstvú posilu futbalistu, ktorý prichádza z toho menšieho Spartaka, stále sa hovorí, čiže Mijavského, Peter Sládek, vítaj. Ďakujem za privítanie. A takisto aj hráča teda, ktorý obnovil zmluvu so Spartakom Trnava, Jano Vlasko. Takisto aj tebe pekný dobrý deň. Neviem teraz, u koho začať, aby ste sami s tými vlasmi nemýlili. Už som bol v úvode trošku spletený. Ale možno začníme u Peťa. O tebe sa už v minulosti hovorilo, že by si mohol prestúpiť do Spartaka. Možno aj 2-3 krát. Keď by sme len tak mohli povedať, prečo to v minulosti stroskotalo a teraz to teda vyšlo na tretí pokus. Tí prvotné záujmy boli už keď Mijava vlastne išla do ligy. To bolo asi vlastne, teraz je tretia sezóna Mijava v lige, takže vtedy to začalo. Myslím, že tréner bol vtedy Dušan Radovský. Je to možné a není to ani tak celkom otázka na mňa, prečo to vtedy stroskotalo. Zo začiatku som bol hráč ešte z Českého Slovácka, takže možno na tom a potom ďalej naozaj neviem, není to otázka na mňa, ale som rád, že to napokon vyšlo na ten tretí pokus. Spomína si na vetu, ktorú si povedal pred pár rokmi v mestskej športovej hale na memoriáli Vlasta Opálka. Myslím, že to bolo vtedy v Slovenskej televízii, že si sa stal najlepším strelcom, Trnavu si vtedy rozstrieľal, že keď ma nechcú v Trnave, tak aspoň im budem strieľať góly. Pamätám si na to veľmi dobre, pretože vlastne aj v lige sa mi vždy darilo proti Trnave. Dal som im, myslím, 3 alebo 4 góly, nie som si istý. A tak tá veta bola samozrejme v takej uvoľnenej atmosfére, ale ja som rád, že som teraz v Trnave a budem sa snažiť spraviť čo najlepšiu robotu pre nich. Jani, ty si predĺžil, už sme hovorili so Spartakom Trnava zmluvu o ďalší rok a pol, takže už možno taká je vyčistená hlava, už len sa sústredíš na ten futbal. Áno, určite ako hovoríš, takže konečne to opadlo, aj všetky tie veci okolo toho a som v Trnave, ostávam rok a pol, takže zase sa nechám prekvapiť, čo bude v lete. Ako sa cíti najlepší hráč Spartaka za rok 2014? No, cítim sa veľmi dobre, ale mám menšie zdravotné problémy, ktoré mi nedovolujú s chalami trénovať a som zvedavý, koľko to ešte bude dlho trvať, takže mám zapálenú achilovku a závisí odo mňa aj od tej dobe liečby ešte, ako dlho budem na to mimo. Takže momentálne s mužstvom ani netrenuješ? Ťažko odhadnúť nejakú tú pauzu? Netrenujem, šiel som s chalami do Maďarska, myslel som si, že budem trénovať, ale po dvoch dňoch sa mi to vrátilo a zapelila sa mi achilovka. No a zajtra sa ide do Prahy a dneska je jeden tréning po obede a zvážime s trénermi, že či bude dobre tam, aby som išiel na ten týždeň, alebo či budem ešte doliečovať tú nohu. Teba si v denníku Šport spoluhráči riadne doberali, že si prišiel, že si sa vyprtkal a následne si odišiel. Áno, áno. Bolo to úmyselne na mne zahrané, aj Paťo, aj Martin vyskočil sa dohodli na mňa, takže ja im to rozvrátim, neboj sa. Mnoho fanúšikov sa zláklo, že čo sa stalo, či ste sa nedaj Bože nepohádali, tak dajme to radšej na pravú mieru. Ne, hovorím, že oni si takto do mňa chceli vystreliť, ale hovorím, že ja im to rozvrátim ešte. Bude na to určite príležitosť. Vy ste veľmi podobné typy futbalistov na ihrisku, teraz mám na mysli obidvaja asi skôr podhrotoví hráči. Ako to teraz tréner vyrieši? Asi by to bola otázka na ňo, ale vy dvaja ste sa napríklad o tom bavili, alebo skôr ty budeš použiteľný niekde na krydle? Tak ako hovoríš, otázka je to skôr na trénera. My sme sa ešte tuto s Janim nemali nejak čas o tom baviť, pretože moc sme spolu neboli, keďže Jani bol doma, ale hovorím, je to na trénerovi, my ako typy sme podobní a ja verím tomu, že si môžeme na ihrisku rozumieť, takže dúfam, že to bude klapať. Mnohí fanúšikovia už teraz tak trošku prognozujú, že keď to Vlasko a Sládek roztočia, že to bude radosť pozerať na to. Tvoj pohľad, Jani? Bodaj by to tak bolo. Bodaj by tak bolo, áno, ako hovoríš, ale tak všetko bude záležať od toho, či budeme, hlavne musíme byť zdraví obidvaja a ešte sám som zvedavý, že ak nám to v nejakých zápasoch pôjde, takže sám som prekvapený a určite sa aj teším na tú spoluprácu s ním a fakt necháme húviť. Sám som zvedavý, že ako to bude prebiehať. Žiadne nejaké závidenie tam medzi vami asi nie je? Nie, určite nie. Ja prichádzam do Trnavy s pokorou. Jano tu spravil dobrú sezónu a hovorím, ja mu prajem a dúfam, že to bude klapať na tom ihrisku.
pre teba, Jani, trošku možno ľahší rozbeh do toho prípravného obdobia. Ten Lipoc si neabsolvoval. Nebude to tak trošku chýbať? Či dobehneš to ešte niekde? Tak určite to bude chýbať, ale myslím si, že s trénerom Ivankom už som mal párkrát takéto veci pred rokom som zažil, takže určite ma tréner rád dokopí. Vie ako na teba už? Áno, už vie ako na mňa. Takže myslím si, že nejaký ten týždeň, dva ja ešte budem aj navyše budem musieť trénovať, aby som to dobehol všetko, čo oni odbehali. Ako znáša Peter Sladek ten úvod prípravy, najmä teda tie bežecké dávky, aký bol Lipot, bolo to náročné alebo v pohode? Tak ja som rád, že už je to za nami, pretože je to najťažšia časť prípravy. Nejak som sa na to psychicky pripravoval, pretože idú také chýry o trénerovi Ivankovi, je v tom asi najlepší na Slovensku, ale aj najprísnejší, takže ja som sa na to pripravoval, ale bol som prekvapený, ale na konci už to bolo lepšie a lepšie, ale už som rád, že to mám za sebou a že teraz už postupne prichádza tá lepšia pre mňa a príjemnejšia herná časť. Dá sa teda povedať, že to najhoršie už je za vami, tie bežecké veci? Treba sa opýtať trénera Ivanku, ale ja dúfam, že áno. Dobre, ty si prišiel z Mijavy, keď by si možno mohol porovnať tú prípravu, aká bola tam. Zažil si ich niekoľko, aj tých zimných. Aká je tá v Trnava? Taká je tá Trnava. Je to teda ozaj náročnejšie? Ten Ivanka má niečo také, čo je iné ako v tých iných kluboch, iní tréneri? Tak určite hej, pretože on je špecialista, čo sa týka cvičení, čo sa týka behov. Ja na Mijave vlastne minulú zimu som tam nebol na príprave, ale pretože som bol v Belgicku, tam sme prípravu zimnú nemali, takže som ju mal až po 2 rokoch a teraz je to asi najnáročnejšia v mojej kariére, ktorú zažívam, ale hovorím, už som sa do toho nejak tak dostal, prvé dni boli náročnejšie, ale už to bude len a len lepšie. Ty si v Spartaku Trnava zatiaľ teda na polročnom hosťovaní, na tú jarnú časť. Vieš si predstaviť už možno v tejto chvíli svoju budúcnosť s Trnavou aj nejak na dlhšie obdobie? Myslím si, že táto otázka je predčasná, pretože ešte som tu len druhý týždeň alebo koľko a všetko záleží na tom, ako budem hrať, ako sa bude dariť Trnave a až potom sa môžeme baviť o prípadnej ďalšej spolupráci, aby som sa tomu určite nebranil, ale myslím si, že je ešte na to veľmi skoro. Keď sme pri týchto prestupových špekuláciách, Jani, otázka na teba, takisto mnoho fanúšikov hovorilo, že končila sa ti v lete zmluva, aby Trnava niečo za teba dostala, takže to bol asi dôvod, prečo sa predĺžila tá zmluva o ďalší rok a pol. Je to tak, alebo môžeš tieto fámy poprieť? Skutočne teda už teraz nič sa ti nerysuje, chce sa sústrediť iba na Trnavu? Tak určite ako hovoríš, že je to pravda, ako si povedal, všetky kluby vedeli, že mi končí v lete zmluva a keď sa dopočuli tie čiastky a aká aspoň adekvátna čiastka za mňa, tak všetky kluby si nesúhlasili, lebo takto chceli hrať tak cez mojich manažerov, aby som im podpísal od leta zmluvy a fakt bolo tam veľa klubov, čo to chceli takto spraviť a myslím si, že najkonkrétnejšie boli možno 3 kluby, ktoré chceli dať aspoň niečo, ale ako som povedal, to sa Spartaku vedeniu neľúbili tie peniaze, tak ja ako po nejakých rozhovoroch aj s pánom majiteľom som teda usúdil, že teda dobre, tak ostajem ešte teda v Trnave a keď príde dobrá ponuka, čo bude výhodná pre klub, tak vtedy sa to akceptuje. Najbližšie čaká Trnavu taký trip, sústredenie spojené s 2 zápasmi v Prahe. Asi, Jano teda nie, lebo je zranený, ale ty, Sláďo, asi sa tešíš na ten zápas, takú konfrontáciu zase s českým futbalom, najmä teda v sobotu so Spartou Praha. Tešíme sa všetci, pretože je to český majster a tá konfrontácia, sám som zvedavý, v akej Sparta vybehne zostave. Viem, že včera hrali, tuším, so Žilinou v plnej zostave, takže dúfam, že to bude dobrý zápas. Aj som niečo počul, že veľa trnavských fanúšikov sa tam chystá, tak dúfam, že to bude mať náboj ten zápas a teším sa na to. Jani, ty zostávaš doma, ak sme teda dobre to vyrozumeli. Či no, pôjdeš na zápas pozrieť? No uvidím ešte, aj dneska aj skúsim trénovať a keď ma to bude ťahať, tak bohužiaľ, ale tiež som sa veľmi tešil, hlavne na ten duel so Spartou a chcel som zistiť, že ako sme na tom a ja oproti veľkému mužstvu, ktoré teraz uhralo v európskych pohároch, má veľké meno teraz a tak som sklamaný, že nemôžem trénovať. Určite by som sa radšej cítil na tom ihrisku ako doma. Ja len možno pripomeniem aj televíznym divákom, že takýto federálny súboj Sparty so Spartakom bude po takmer 22 rokoch. Naposledy to zažili fanúšikovia v roku 1993.
posledný zápas bol na jar v Trnave, Spartak ho prehral vtedy 0-1. Akurát dnes sme si doberali trénera brankárov, Rola Praja, ktorý v tom zápase chytal. Takže dostal jeden gól, predtým na jeseň sme vyhrali na Sparte. Dobre, poďme ďalej v tejto debate. Potom príde Turecko, to už je asi také príjemnejšie, taký vrchol tej prípravy. Určite sa na to tešíte. Už sa nebude toľko behať, skôr to bude o tých herných činnostiach. Asi aj dobrí súperi. Neviem teraz konkrétne tých súperov, akí tam sú, neviem, myslím nejakí Japonci Spartak alebo Moskva. Spartak Moskva. Spartak Moskva. A Debrecin. A nejaký, a myslím, že nejaký maďarský tým. Debrecin sa mi zdalo. Debrecin. Tak jasne, to Turecko už je naozaj, teda by mala byť, neviem, ako v Trnave, skôr tá hernejšia časť. A samozrejme aj všetci sú spolu, partia, ako noví hráči som počul, že budem musieť spievať, tak niečo budem musieť dať, ale tešíme sa na to, to už vlastne ideme tam na 10 dní, prídeme 10 dní pred ligou. Prvý zápas ligový pre mňa špeciálny, tak na to sa teším. Na ten som sa chcel opýtať o chvíľočku. No, poďme k tým sústredeniam. Ja ani ty si nebol v Lipote, snad teda už v Turecku ťa uvidíme, lebo to by sme boli najradšej, to by znamenalo, že si v poriadku. Ako to býva na tých sústredeniach? Je tam aj nejaká v závere, ja neviem, 8. 10. deň, už aj nejaká ponorková nemoc, alebo stále si je koho doberať, z čoho robiť srandu popri tom náročnom programe? Tak, ja si myslím, že skôr nie každý sa na to teší, lebo výborne tam varia, je tam more a myslím si, že každý deň sme pri mori a určite to pomôže aj nám chalanom. A tešíme sa aj na to, máme tam vždy nejaký jeden deň, nám dajú tréneri po obede voľno, tak vyrazíme do nejakého mesta a pozrieme tam tie trhy. Na nákupy. No, tak niekto si niečo kúpe, ale ja väčšinou sa idem tak sa tam previesť a pozrieť sa do toho mesta, ak to tam vypadá. V lani, myslím, z 10 dní len jeden deň špatné počasie, pršalo inak slnko 22 stupňov. Toto by ste asi, Peter, teraz prijali tiež? Tak samozrejme, že tešíme sa na to. A tak teraz tiež tu není úplne, že najhoršie počasie, bolo horšie, keď bol sneh, ale hovorím, teraz je Praha, potom je Turecko, ale všetko sa sústredí už na tú lígu, to je dôležité zvládnuť a ja sa osobne teda pozerám iba na to, že tá liga je dôležitá a je tam ešte aj dohrávaný súboj nejaký, takže je nejakých 15 zápasov na jar plus pohár, takže to je pre mňa dôležité. Všetko, táto príprava je všetko, ale všetko závisí od ligy. Je niečo na tej príprave také, čo vyslovene nemáte radi, neznášate to? Samozrejme, to behanie, to mi je úplne jasné, ale možno ešte niečo iné. No tak ja sa na prípravu vždy teším a mne to teraz veľmi chýba, keďže chalani trénujú, ja vôbec nemôžem trénovať, takže ja mám o to väčší hlad po tom tréningu a už iba odpočítavam hodiny dňa, aby som mohol skočiť, dať si kopačky a fakt sa na to teším. No a sám som zvedavý teda, či to nebude ešte nič vážnejšie s tou nohou, ale tak malo by to byť všetko OK, ja myslím si do týždňa. Keď nepojem do Prahy, tak aspoň do toho týždňa, minimálne do toho Turecka by som sa už chcel s chalami. Prvý zápas už 28. februára v Trnave s Mijavou, to sme už spomínali. Asi sa nemusím pýtať, že či sa tešíš na ten zápas. Bude aj nejaká doberačka s bývalými spoluhráčmi? Tak toto bude pre mňa veľmi špeciálny zápas. Prvýkrát vlastne proti Mijavej, ktorá mi to strašne veľa dala, dokonca som aj stále ich hráč, tak ja som rád, že kluby sa dohodli tak, že budem môcť nastúpiť, pretože v iných kluboch a je to také, že keď hráč, hostujúci hráč, tak nemôže hrať proti svojmu klubu. Ja som rád, že budem môcť hrať, dúfam, že budem hrať a samozrejme, že doberačka tam bude s chalami, ale všetko v rámci iba srandy a budem musieť tuto vypísať niečo za výhru pre chalanov. Takže spievanie, niečo za výhru vypísať, máš toho dosť na začiatok. Kapitán ešte, budem chcel byť v zápase. To myslím, že tak tréner vždy rotuje v prípravných zápasoch, vždy iný kapitán. Práve tak musí byť vždy tí noví hráči, aby nám niečo ešte prispeli do tej kasy. Takže trikrát siahneš do vrecka, ešte veľa pred začiatkom súťaže. Ešte gól, napríklad keď dá gól, tak to je ďalšia. Ale všetko to bude jedno, keď sa bude dariť v líge a keď aj ten prvý zápas vládneme. Na čo sa, Sláďo, ty najviac tešíš v Trnave? Tak asi je jasné, že na fanúšikov, pretože, ako som už povedal v nejakých rozhovoroch, sú najlepší na Slovensku, ale samozrejme aj najkritickejší. Takže ja sa teším a ja dúfam, že si ma obľúbia, ale iba tou hrou ich môžem presvedčiť. Takže na to sa ja teším a samozrejme som rád, že som zmenil prostredie a že som dostal taký nejaký nový impuls.
Poďme sa pozrieť na ten káder. Zdá sa, že neprechádza veľkými zmenami. Zatiaľ teda sú minimálne. Jani, aké by mohlo byť to mužstvo v jarnej časti? Akú kvalitu by mohlo mať? Je to už teraz možno vidieť? Niečo to naznačuje? Tak, ja nemyslím si nejak, tak dá sa povedať, že zo základnej zostavy opustilo mužstvo iba Dobo a Erik Endrišek. Ale myslím si, že prišla adekvátna záhrada za Erika a budeme na post brankárskej jednotky, že niečo som počul, že by chceli nejakého brankára, ale ja si myslím, že my aj náhradní, ako je Strapov alebo Bojan, majú tú kvalitu, že by si, myslím, že není problém pre nich. Takže myslím si, že nejaké, že by sa to malo minimálne vyrovnať tej jeseni, ale my chceme ísť vyššie, takže určite chceme hrať ešte vyššie a lepšie. Určite natiahnuť aj tú jesennú šnúru. Spartak Trnava neprehral 9 zápasov za sebou, ten na Slovanie bol odložený, takže tá šnúra sa prenáša do jarnej časti. Dobre, môžeme prejsť pomaly k otázkam našich televíznych divákov, respektíve ľudí, ktorí sa zapájajú na našej sociálnej sieti na Facebooku do diania v týchto diskusiách a posielajú otázky. Marek Jakubec sa pýta, otázka pre oboch, čo by ste chceli v Spartaku Trnava zlepšiť? Možno začneme od teba. Tak pre mňa je to taká čudná otázka, pretože som tu iba 2 týždňa a nejak ešte nevidím do tých vecí, čo by sa mali zlepšiť, alebo tak. Stáva sa tu nový štádion, fanúšikovia chodia a Trnava, ako si hovorí, teraz má sériu zápasov bez prehry, takže neviem, na čo je vôbec táto otázka smerovaná, pretože pre mňa naozaj neviem, ako odpovedať. Jani? Tak pre mňa ťažko, nie je to ani podľa mňa otázka na nás. Tak ja si myslím, že čo zlepšiť, štadión stále rastie, stále sa to zlepšuje, takže je to táto vec a fakt tieto veci na mňa, táto otázka. Prichádza nový generálny manažer, Viktor Blažek. Takže on určí nejakú novú cestu, víziu. Tie veci, asi tieto otázky pôjdu skôr na neho. Ďalšia otázka, Matej Huňady sa pýta, takisto obidvoch. Čo hovoríte na výšku návštevnosti v našej lige? Čo by sa malo zmeniť, zatraktívniť, aby stúpla tá návštevnosť? Tak návštevnosť v lige, nemôžeme sa napríklad porovnať s Českou ligou, ale podľa mňa je to dosť tými štadiónmi, aj keď už konečne sa niečo začalo robiť a možno je to celkovo aj tým pohľadom na futbal v krajine, pretože keď je úspech, tak je to iba chvíľku, ale keď není úspech alebo keď sa niečo nepodarí, tak sa všetci pozerajú iba zle na to a kriticky, čo v iných krajinách tak není, kde aj zo škaredého zápasu napríklad tí diváci alebo všetko, nebude sa o tom v novinách písať, že to bol zlý zápas, ale povedia iba vždycky to pozitívne. My ako národ sme strašne kritickí a nevážime si to, čo máme, tak napríklad toto si myslím, že by sa malo zlepšiť. U nás je to skôr niekedy opačne, skôr tie negatíva. Ako ty to vnímaš? Tak presne, myslím, Peťo povedal všetko a tiež som toho názoru, že iba tie štadióny treba zlepšiť a začína sa to všetko stavať. A keď chceme tú ligu zatraktívniť, tak určite iba tými štadiónmi, aby keď prídu ľudia na štadión, aby sa cítili pohodlne a potom aby aj tí hráči ešte niečo teda tam dokazovali. Celkom zaujímavé otázky od Michala Viteka, takisto sa pýta obidvoch našich hostí. Kto je podľa vás najlepší hráč Fortuna ligy? Kto je váš futbalový vzor a ktorá európska súťaž je pre vás taká možno najatraktívnejšia? Začneme u teba teraz. Ja, tak momentálne asi všade sa to teraz odznelo a aj mne sa ľúbil asi Viktor Pečovský, ktorý tú laťku mal veľmi vysoko nastavenú a dokazuje to v reprezentácii, kde je stabilný člen a myslím si, že patrí k základným tým pilierom a dokazuje to aj v lige, kde Žilinu ťahá a sú prví v lige, takže určite podľa mňa asi on. Futbalový vzor, nejaký svetový? Futbalový vzor, tak svetový. Keď som bol malý, mal som raz Del Piera, talianského útočníka, ale tak časom sa to menilo, ľúbil sa mi ešte Zinedine Zidane napríklad. A čo sa týka ligy, ľúbi sa mi veľmi nemecká Bundesliga. Takže to by bol asi taký môj sen si raz zahrať tú Bundesligu. Sláďo, tvoje 3 odpovede? Tak, čo sa týka najlepších hráčov ligy, tak ťažko vyberať, pretože, ale ja sa pozerám stále napríklad na ten svoj post a podľa mňa, nechcem teda mu tu nejak byť na Janiho moc dobrý, ale mne sa Jani teda dosť páčil teda poslednú polsezónu alebo sezónu. A čo sa týka, samozrejme, že Viktor Pečovský, klobúk dolu, že hrať z ligy a presadí sa takto na európskom fronte. To
Takže to by bolo z ligy. Čo sa týka mojich vzorov, nikdy som nejaké vzory nemal. Keď som bol mladší, som si možno všímal Pavla Nedvieda. Bol taký srdciar, to sa mi páčilo, ale mne osobne sa páči Messi viacej ako Ronaldo. Ale nemám nejaký extra vyložený vzor. A čo sa týka tých líg, tak takisto nemecká Bundesliga, ktorá je dynamická, fanúšikové a pekné štadióny, takže asi tak. Peter Gajerský sa pýta Jana, že do ktorej krajiny by chcel prestúpiť. To sme hovorili, že ak by niekedy bolo, tak vysnívané Nemecko asi. Tak. A otázka na Slaďa, koľko gólov musíš dať, aby bol s tebou spokojný trenér? Má na mysli asi v Trnave na jar. Tak to je asi otázka na trenéra Jarabka, koľko by bol, on by bol asi čím viac, tak tým, ale ja nikdy som nebol nejaký extra vyložený strelec a možno to bude znieť ako klišé, ale ja budem rád, keď sa bude dariť Trnave a keď sa bude dariť Trnave, tak sa bude dariť aj mne, ale nechcel by som dávať nejakú metu gólovú. Hovorím, dôležité je to, aby som naskakoval a niekedy je pre mňa aj cennejšia prihrávka ako gól. Nasledujúce tri otázky od Jakuba Krištofiaka na Janiho. Nemecko sme hovorili, že vysnívaná krajina, takže to opäť nemusíme. Druhá otázka, či si spokojný s podmienkami nové zmluvy, ktoré ti dal Spartak Trnava? Tak, nebudem klamať. Keby idem do toho zahraničia, tak by som tam mal trošku iné peniaze, ale tak ja som povedal, že spravil som to z viacerých dôvodov, už kvôli ľuďom, veľa ľudí mi písalo, aby som tu ešte ostal. Ako ja hovorím, po debate s pánom majiteľom sme našli nejakú tú spoločnú reč a dohodli sme sa, že musí prísť teda tá adekvátna ponuka, ale som spokojný, že som tu ostal v Trnave a hovorím, uvidíme, čo bude ďalej. Taká odľahčená otázka od Jakuba, či plánuješ vychovávať mladých vlaskovcov? Teraz neviem, či svoje deti, alebo či sa venovať nejakej prípravke Spartaku? Tak určite. Tiež by som, keď raz budem mať deti, chcel by som, aby to bol chlapec a aby hral futbal, takže je to jedna vec. A či už budem ich chovať aj ako tréner, to je otázka do budúcnosti, takže na to sa dá ťažko odpovedať. Ten istý divák sa pýta Slaďa, ako by si popísal svoju osobnosť? To je ťažká otázka, na to si myslím, že je otázka tiež na druhých. Ja osobne si myslím, že som niekedy až moc úprimný človek, ale myslím si, že človek do partie a vždy, keď niekto potrebuje pomôcť, tak sa snažím pomôcť, ale niekedy zbytočne výbušný, ale hlavne na ihrisku. A to je asi tak všetko. Ľudia ma musia spoznať, aby povedali, aký som. Či si spokojný aj ty s podmienkami z Trnava? Skúsme odpovedať. Ja som spokojný. Bola to veľmi rýchla debata. Našli sme spoločnú reč s funkcionármi. A či to vnímaš, tvoj prestup do Spartaka Trnava, ako reštart vo svojej kariére? Podobný, ako mal Jani, keď prišiel z Čiech, z Liberca? Samozrejme, veľa ľudí vie, že na Miave nie, že už som nemal motiváciu, ale občas som stagnoval výkonmi a ja verím, že to bude podobný reštart, ako mal tuto Jano, ale hovorím, dúfam, že mi Trnava pomôže. Ešte jedna otázka od tohoto diváka Jakuba Krištofiaka. Celkom zaujímavá tiež, či ste v živote šťastný, Jani? Ja som určite šťastný momentálne. Hovorím, prežil vám ste najkrajšie chvíle, či už futbalové, ale aj takto životné. Takže som rád, že som v Trnave a určite som teraz šťastný momentálne. Ty? Ja som šťastný, pretože nie, či sa to týka futbalu, pretože sú oveľa dôležitejšie veci podľa mňa. Som zdravý, moja rodina je zdravá a nič nám nechýba, tak z tohto pohľadu som zdravý a to, či už sa darí futbal alebo nie, je už len taký bonus. Jani, otázka na teba. Dominik Badinka sa pýta, ktorý bol zatiaľ tvoj najlepší, najkrajší zápas v drese Spartaka? Keď si tak narýchlo spomenieš? Tak asi najviac určite. Mne sa asi naposledy zápas so Slovanom, keď sme im dali štvorku, takže každý bol z toho potešený a určite to tešilo aj mňa, že som aj prispel jedným gólom. Ďalšia otázka od neho, asi ťažko na ňu odpovedať, že vyhlásil si, že z Trnavy určite zadarmo neodídeš. Aká je teda možno tvoja cena? Tak cena, uvidíme, aká. Zadarmo určite neodídem, ak sme sa už dohodli a hovorím, keď to bude priateľné pre klub, povedia mi, že áno, že je to adekvátna čiastka za mňa, tak odídem.
Sláďo, či bola aj iná ponuka, sa pýta tento istý divák, alebo len Trnava? Ja som teraz v Trnave a to, čo bolo, už by som nechcel rozoberať, pretože aj niečo bolo, ale nebudem sa už na to sústrediť, pretože je to minulo, som v Trnave a chcem pomôcť Trnave. Otázka na Janiho Vlaska. Dano Moravčík sa pýta, či plánuješ v budúcnosti, v krátkom čase v lete už odísť, alebo akceptovať prvú ponuku, ktorá príde. Samozrejme, to je taká hypotetická otázka. A či pre fanúšikov vyparadíš nejaké podobné šikovné kúsky, ako si ukázal na jeseň v niektorých zápasoch? Tak, zmluvu mám v Trnave rok a pol platnú, takže ja som minimálne rok a pol hráčom Trnavy a všetko bude záležať stále tej istej otázky, že keď príde nejaká dobrá ponuka, tak určite ju budem zvažovať, tak každý hráč sa chce niekde ešte posunúť. Ale hlavne musím byť zdravý a určite, aby som niečo dokázal. A tá otázka, no tak baviť ľudí, tak vždy sa snažím, lebo mňa tiež baví futbal, ja sa s ním chcem baviť, takže a keď ešte tým bavím aj ľudí, tak je to ešte o to krajšie. Posledná otázka opäť na teba. Kristian Šupina sa pýta, čo ťa motivovalo ostať v červeno-čiernom drese? Tak určite veľa ľudí mi písalo, aby som tu ostal, takže určite to zavážilo aj toto a som, ľudia majú tu trošku radi, tak ja som takto na oplátku im to aj takto vrátil, teda, lebo hovorím, ja som bol rozhodnutý odísť, ale hovorím, viac vecí tam je, kvôli ktorým som tu ostal a hovorím, minimálne pol rok tu budem ešte určite. Tých tém a otázok a odpovedí by bolo určite ešte veľmi veľa, ale čas je neúprosný. Záver tejto diskusie je tu práve v tejto chvíli. Som rád teda, že ste prišli medzi nás. Program asi máte nabitý. Stále tréningy. Želám vám hlavne pevné zdravie, Jani, aby ty si sa dal teda takisto dokopy. No a verím teda, že v jarnej časti nás všetkých budete a fanúšikov takisto zabávať a získavať body pre Spartak Trnava. Ďakujem veľmi pekne Petrovi Sládkovi za návštevu štúdiu. Ďakujem za pozvanie. A tak aj Janovi Vlaskovi. Ďakujem pekne, pekný deň. No a pekný deň aj vám, televízni diváci. A sledujte Spartak TV aj v ďalších reláciách. Dovidenia.